Aujourd'hui, nous sommes à Slovenská Luča et on est venu voir du volleyball. Dievčatá z Brusna privítajú protihráčky z Nového Mesta nad Váhom. Súťažiť budú v prvej lige národného šampionátu. Po zápase položíme hráčkam a publiku niekoľko otázok. Naším cieľom bude zistiť, čo si myslia o olympijských hrách. Otázkou je, že či si niekedy snívala o tom byť na olympijských hrách? Určite áno. Keďže mamina je z Austrálie, tak by som veľmi rada reprezentovala Austráliu jedného dňa vo volejbale. Takže uvidíme, či sa to jedného dňa splní alebo nie, ale určite o tom snívam, áno. Tak ti prajem veľa šťastia v tomto sne. Ďalšia otázka je, čo pre teba symbolizujú práve tieto olympijské hry? Hlavne to, že každý má nejakú ambíciu v tom športe a že všetci sa vlastne tam stretnú a ukážu vlastne na čom makali, lebo veľa ľudí si myslí, že šport, že je to len hra, ale za tou hrou stojí veľa námahy a aj emócií a takto, takže pre mňa veľmi veľa znamenajú olympijské hry a myslím, že aj pre ostatných, ktorí sú z toho súčasťou. Ďakujem krásne. A ja ďakujem. Quelle discipline préférez-vous dans les Jeux Olympiques? Je préfère la discipline du 100 mètres. Oui, et pourquoi? Ah, parce que je ne sais pas, j'aime bien, c'est spectaculaire et enfin voilà, c'est surtout ça. Merci. Et que symbolise pour vous les Jeux Olympiques? Pour moi, c'est la devise Pierre de Coubertin. L'important, ce n'est pas de gagner, mais de participer. Či by si vedela predstaviť olympijské hry aj na Slovensku? No, úprimne bol by to zázrak, keby sa to naozaj konali. Neviem si predstaviť, že sme síce akože európske mesto športu, Banská Bystrica už dvojnásobné, myslím, že pred pár rokmi, ale olympijské hry sú tak obrovská udalosť, že pochybujem, že by to Slovensko dokázalo zorganizovať, ale potešila by som sa. Ďalšia otázka je, či by si sa chcela aj toto leto ísť pozrieť na olympijské hry v Paríži? Keby sa mi dalo, určite by som tam rada išla. Vidieť olympijské hry je fakt zážitok, ktorý môžeme si ako doprieť viackrát do života, ale keď to cestuje všade po svete, tak ťažko, že keď to bude niekde blízko. A určite by som išla, keby sa mi dalo. Et donc, quelle discipline préfères-tu pendant les Jeux Olympiques? La discipline que je préfère, c'est le surf, qui est au JO, si je dis pas de bêtises, depuis 2020. Et je pense que c'est une discipline qui est très technique et qui mérite sa place dans les JO. Aujourd'hui, plutôt en 2024, ça va être à Tupou, à Tahiti. Et j'espère que les Français feront de jolis scores et nous rapporteront des médailles. Merci. Keďže viem, že si z bilingválnej sekcie, či by si sa chcela ísť tento rok pozrieť na olympijské hry do Paríža? Tak určite áno, bola by to skvelá skúsenosť a myslím si, že by sme si to užili. Čo ešte iné by si chcela v Paríži navštíviť? Fúha, tak v Paríži už som bola a neviem, bolo to tam pekné, ale tak určite nejaké pamiatky. Možno by som ešte raz išla do Versailles, lebo tam to bolo naozaj nádherné, takže a neviem, na nejaký koncert by som tam chcela ísť, určite. Est-ce que tu aimeras aller voir les Jeux Olympiques à Paris cet été? Alors moi je dirais pas forcément, mais c'est vrai que voir les Jeux à Paris ça doit être une expérience de dingue, ça arrive qu'une fois dans une vie. Mais moi ce qui me plaît surtout c'est la ville de Paris, c'est se balader dans le quartier latin, faire les petites librairies, faire les bouquinistes et ça ce serait vraiment chouette. Ako hodnotíš tento zápas, ktorý ste dneska hrali? Bolo to pre nás veľmi ťažké, lebo sme pred pár dňami odohrali veľmi zlý zápas, kde sa nám jedna hráčka zranila a teda nemohli sme ho dohrať. A nevedeli sme, ako to bude pokračovať, keďže sme ju museli nahradiť mladšími babami, ale potrapili sme aj sami seba, ale aj supera. Moja ďalšia otázka je, či by si sa chcela ísť toto leto pozrieť na olympijské hry do Paríža? Určite by som sa chcela ísť pozrieť, je to veľký zážitok. Quelle discipline préfères-tu dans les Jeux Olympiques? Alors pour moi la discipline préférée c'est le ski, en particulier la descente, parce que ça va vite et j'aime bien tous les sports liés au ski. Či ste už niekedy snívali o tom, že by ste sa zúčastnili olympijských hier? No ako každý správny športovec mal by mať tie ciele najvyššie a sen olympijské hry je asi ten najvyšší taký cieľ, takže určite áno. Plánujete sa ísť tento rok pozrieť na olympijské hry v Paríži? Nie, zatiaľ to nemám v pláne. Dobre, ďakujem vám krásne. Tak, mohli ste dneska počuť rôzne názory a pohľady na olympijské hry ľudí, ktorí sa zúčastnili dnešného volejbalového zápasu. Výhercom teda gratulujeme a našim dievčatám z Brusna posielame ešte veľa síl.
A vy nám tiež môžete napísať do komentára, čo si myslíte o olympijských hrách a ako by ste odpovedali na naše otázky. Ďakujeme.